Povedzte ľubovoľné vybrané slovo. Napríklad Vladimír. Prečo je vybrané to slovo? Lebo sa volám Vladimír. Prečo je vybrané? To nevím. Ešte ja som byl z toho, to je co, matematika alebo slovenčina? Kde okrem Slovenska ešte ležia Tatry? Tatry. A všaké vysoké Tatry, dolné Tatry a ten auto Tatra bol, ten veľký auto Tatra a náves, čo nosil tieto panely. Viete, čo je to, ne? Viem, ale kde ešte ležia Tatry? To je náš sused. Kto? Jak? To je náš sused. Náš sused. Náš sused je Ák Pišta je môj sused. Aká je pracovná náplň pediatra? Čo robí pediatr? Pediatra? To je ťažká otázka. Pediatra to robí pediatra. To opravuje bicykle. Pediatr. Áno. A kto sa stará o detičky? Kto lieči detičky? Stará mamička, lebo mladí už nechce nič robiť. A to starí o tom starajú. Dávajú peniazy na drog, na všetko. No, keď nedá také ríze, jak had. Čo vyrába farmaceutický priemysel? Auta. A automobilový priemysel potom vyrába čo? Tak auta vyrábajú. Tak čo potom vyrába farmaceutický priemysel? Auta. A keď vyštudujem farmáciu, tak vlastne vyštudujem čo? Školu. Akú? Vysokú. Akú? Čo vyštudujem? Čím budem? Automechanik. Dokončite známe slovenské porekadlo. Kade vietor, tade niečo, to poviete vy. Kade vierto, tade alkohol sa ma furt, však my furt pijeme, my furt chlastáme.